Opäť začínam vlog jedlom, to už normálne není možné. Ja ho začínam buď jedlom, alebo tým, že som sa práve domalovala. Alebo že idem cvičiť. Ja mám pocit, že ja neviem inak začať vlog, ale to sú väčšinou veci, ktoré robím, takže ja dúfam, že to chápete. Dostala som chuť na voľské oko a keďže za chvíľu bude 12 hodín, tak si ho idem spraviť. Potom ešte budem robiť palacinky, pretože mi ostali nejaké džemy ešte z Vianoc, alebo teda z vianočných koláčikov, tak chcem chalanom spraviť palacinky, tak vám to potom keď tak ukážem. Ale najprv si idem spraviť voľské oko, lebo mám na neho strašnú chuť a už som ho nejedla dlho. A samozrejme vás vítam pri novom vlogu, aj túto s vajíčkami. Práve som prišla domov a idem vám ukázať, čo som dostala. Ja som teda bola aj v obchode, ukážem vám, čo som si kúpila, pretože bola som na nákupe aj v Lidli, ale nebudem vám už ukazovať ten nákup potravín, pretože už je v chladničke. Bola som si kúpiť aj nejaké avivaže, pretože boli v akcii. Ne, že by som ich nemala dosť, ale chcela som ďalšie. Ale tie vám tiež neukážem, pretože už sú v kúpeľni. Ukážem vám tu aspoň tieto sprchače, tie som si teda kúpila v DM-ke, sú od Balei, stoja 55 centov tu v Nemecku. A nádherne voňajú. Neviem, či sú to... Áno, sú to nejaké limitky. Toto je, myslím si, že vanilka a mandarinka. No a toto je nejaká zmes ovocia. Inak voňajú nádherne. Ja som si nevedela vybrať, pretože tam mali strašne veľa tých sprcháčov. No a teraz vám ukážem, čo som dostala. Pretože dostala som darček od Patrika. On sa teda vrátil zo Slovenska včera. A priniesol mi darček. Ako prvé som dostala takúto krásnu Harry Potter rúžovú deku. Mám ju teda ešte v takejto mašličke, ale ja si ju pôjdem rozviazať a pozrieť si ju. Skoro som normálne vybuchla od radosti. No a ďalšiu vec, a to je dokonale, je tento kotlík. Alebo teda je to ako hrnček. Na druhej strane to má ešte také tie ich klasické koleje. A má to vlastne normálne takýto vršok. A čarodenickú paličku. To je bezová húlka. Takže s tým si to ešte môžete aj biešať. Je to nádherné, ty mi to závidíš, že? Bezová húlka. Hej, opatrne. Harry, do dobaráku. Harry, do dobaráku. Daj mi to. To je moje. Takže som dostala takýto krásny kotlík a môžem v ňom variť rôzne lektvary. Harry Potter je mŕtvy! Áno. Ďakujeme za túto prezentáciu. Inak som si dneska zlomila dva nechty, pretože som sa snažila vyťahnuť zámok na kolobežku z takej plastovej veci, ktorá je na tej kolobežke. No jak mi to nešlo vyťahnuť ešte aj tej kose, normálne mi omrzla tvár, pretože je tu strašná zima. Tento týždeň tu má byť asi minus 1 a minus 2 stupne. Prečo sa mi hrabeš v skrini? Vyberám si outfit. Z mojich vecí? Áno. OK, nebudem sa asi ďalej pýtať. A zlomila som sa pri tom nechty, takže si potrebujem zajtra urobiť nové nechty. Inak je teraz asi pol deviatej, ja idem ešte pripraviť nejaké veci, pretože zajtra budem do obeda krabičkovať a budem teda opäť toho variť viacej. Takže si ešte teraz pôjdem na to pripraviť ako nejaké zemiaky a také veci. A hej, potrebujem ešte pridať niečo na Instagram. Čo robíš? Ty ma normálne znervozne, že on mi chodí po izbe a berie mi moje veci. Jakú súpravu? Tú súpravu. Akú? Tú takú jednofarbnú. Tak jogging. A ktorú, ako myslíš? To Elise, či čo to je? To Elise? No. Tie tepláky s tom mikinou? No. Tam, v tom šuflíku. A na to si to poličam. Na moju challenge, na moju výzvu. Neviem, či... Aha, to na to mi bereš moje veci. Potrebujem pani Euku stvárniť, takže... Ja aj dobre, tak si to zober. V prvom šuflíku to je. A to sa k nej hodí, také niečo? To čo iné? No okej, okay, tak som sa len chcela pochváliť krásnym hrnčekom, ja si do neho asi inak pôjdem ešte teraz uvariť čaj. Dúfam, že ho nerozmlátim. A to je všetko, čo som vám vlastne chcela ukázať. No, to je všetko. Ja vám musím ukázať tú deku. Bože, ona je úplne nádherná, to vyzerá pre princezny. A je krásna. A je tam Gryffindor. Čo je? Chrabromil. Neboli neblvír. Áno, presne tam by som podľa mňa ja bola v tej koleji, kebyže ma konečne zoberú na Rockford. A ty bys byla... A vraspár. No určite, ty by si bol Slizolín. To stále lepšie než Biflomor. Prečo? Tak radšej by som bol Slizolín než Biflomor.
No ty mi len závidíš moju deku, pretože je krásna. Chcela som sa vám pochváliť, že už mám teda uvarený čaj v mojom hrnčeku. A toto som vám chcela ukázať, pretože ja som si teda v Lidli kúpila na ochutnanie tieto dumplings. Ja som to nikdy predtým nejedla a strašne som to chcela vyskúšať, pretože to na mňa vyskakuje všade na Instagrame, že je to vraj veľmi dobré. No neviem úplne, asi to iba prihreje, možno sú tam k tomu aj sojovky. Malo by to byť plnené, ja neviem čo to je. Schweinefleischfüllung, čo to je? Prasa. No, tak asi nejakým mletým bravčovým mesom. Takže ja si to zohriem a pôjdeme to spoločne ochutnať. Švajne! Ježiši. Toto si možno dom asi. Ja som to teda zohriala, tie bobule, ja neviem, dumplings. Naliala som si sojovku, iba tú jednu. A ideme to spoločne ochutnať a ohodnotiť. Ja to neviem jesť nejak tým balicami, neviem prečo si ich, ale ja to na to napichujem väčšinou, aj keď jem sushi s paličkami, tak ja to iba napichujem. No ja som na to strašne zvedavá. Voní to jak také tie ich rolky, alebo také rôzne veci. Mm-hmm. No. Neviem, či to uvidíte, či on to zaostrí. Ale je tam vlastne normálne jak mleté meso vnútri s nejakou cibulkou. Ale chutí to výborne. Mhm. Mňom. Ja tomu dávam 10 z 10, mne to veľmi chutí. Mali tam inak iba tieto, ale plus tam mali také rôzne ešte, alebo tam mali azijský týždeň teraz, tuším, v Lidli, takže tam mali strašne veľa tých ich jedal. Ešte ma tam zaujali, to boli také taštičky plnené, jedny boli s lososom a druhé boli tuším s krevetami, ale nakoniec som to nezobrala, pretože hovorím si, že zoberiem si len toto, vyskúšam toto, aké tak na budúce, ale toto je veľmi dobré. Tak ja si to idem zjesť. Ako som vám hovorila už v izbe, že si idem robiť nejakú prípravu na zajtrajšie krabičkovanie, tak som sa do toho pustila trošku viac ako som chcela. Najprv som si chcela iba uvariť zemiaky a pokrájať všetky tieto veci, nakoniec som sa rozhodla, že keďže ešte není ani 9 hodín, tak tie zemiaky môžem rovno dať piecť, aby som potom zajtra stihla urobiť tie ďalšie jedla, takže si tu chystám francúzske zemiaky. Mám tam teda uvarené zemiaky, akurát to prekladám druhou vrstvou a dávala som tam také udené mäsko, tu mám nejakú klobásku, samozrejme vajíčko, no a potom to celé oblejem takouto klasickou smotanou s mliekom a navrch budem dávať syr, takže toto ja teraz robím s tým, že zajtra budem vlastne variť ďalšie tie jedla, takže potom vám sa minimálne šupnem nejakú fotku aspoň tých krabičiek, nech vidíte, ako to vyzeralo a ja idem pokračovať a idem si k tomu pustiť opäť nejaké paranormálne vyšetrovanie. Opäť vyzerám jak nejaká nepodarená barónka. Ja už mám teda dovarené a keďže vždy, keď varím, samozrejme tým, že varím aj viacej jedál, trávim v tej kuchyni vlastne dosť veľa času, tak vždy, keď odtiaľ potom vyjdem, tak je zo mňa cítiť to jedlo, ako by som vyšla z nejakej vývarovne. Pritom tam mávam aj zapnutý digestor, ale jednoducho vždycky cítim proste to jedlo zo seba, normálne ešte aj z veci. Práve som dala prať, vyšla som zo sprchy, akurát tu sedím pri svojom stole. Dala som si túto úžasnú čelenku, pretože si potrebujem spraviť make-up. Ale ešte predtým ma čaká vytrhacie obočie, fúziky a asi si možno dám aj dole tieto chlopky z tváre, pretože ja sa sem tam akože holím takými tými žiletkami na pleť. Nehovorím, že to robím úplne často, ale sem tam si dávam dole takéto tie malinké jemné chlpočky, pretože potom na tom aj lepšie drží make-up a viacej sa mi proste tá pleť páči. Takže to idem robiť teraz, idem si k tomu opäť pustiť nejaké video a keď sa zbavím všetkého ochlpenia na pleti, keďže toho na tele som sa už zbavila v sprche, tak si pojem urobiť make-up, pretože potrebujem natočiť nejaké video na Instagram a nechcem tam úplne vyzerať takto. Homar mi akurát písal, že majú od zajtra zase nejaké voľno, nejakú dovolenku, takže budú mať opäť taký predĺžený víkend. No a ja som sa vám vlastne iba chcela takto ozvať, že čo robím takto v útorok. Inak ja som nejakých 10 hodín ráno, hej, ono to vyzerá, že je tma, ale není. Ja som teda vstávala dosť skoro, práve kvôli tomu vareniu, nech to stihnem urobiť do obeda a potom môžem ešte pracovať. Ale vyzerá to, ako by bolo proste 10 hodín večer, alebo nejak tak po obede. Inak tie moje uši, nádherné. Patrik sa mi stále smeje, že ja s nimi raz odletím. A možno, hej, možno keď sa s nimi naučím hýbať, tak by to šlo. Sedím tu za počítačom, áno? A Homáš sem došiel, lebo sme potrebovali ešte niečo prebrať. A teraz pozrite sa. Lahol si pred mojou izbou, tam tak leží, proste jak vykotený chrobák. Môžeš mi povedať, čo tam robíš? Takto sa robí vykotený chrobák. Áno, tak to vyzerá chrobák, ktorý padne na chrbát a nevie sa dať naspäť. Sme sa bavili, niečo si hovorila o vlogu, no? Že si začala točiť nový vlog. No. A hovorí, že zatiaľ tam nič nemáš, tak... Aha, tak ty si vymyslel content do vlogu. Mňa aha. Aha, a to má, ako to čo teraz, je to nejaká, ja neviem, poloha v joge, alebo niečo, čo by... Ne, to je mŕtvý chrobák. Aha, čiže ja koľko mám? Takže mám teraz 15 minút točiť to, jak ty budeš robiť mŕtvý chrobák. Tak pol minútky, no, budeš mať navyše.
Mŕtvy chrobák už význam nemá. Tak dobre, tak dajme, že on žije, len sa prekotil. Tak sa teraz akože jak chrobák daje na druhú stranu. No. Dobre. Nevládzem už. Je tam nejaká vrava na chodbe. Čo, poď. Ježiš, no pozrite sa, jak stará Blášková a že a mne on bude nadávať, že ja toto robím. Musíš sa pozrieť aj cez kukátko, keď chceš špehovať. Robívate prosím vás toto aj vy, čo žijete v bytoch alebo kľudne aj na domoch? Že ako náhle sa niečo deje u susedov alebo na chodbe, tak hneď tam letíte? Ja milujem tie videá z TikToku inak, kde robia... Vieš, že tam sa hádajú susedia a oni s fénom vyjde von a fénuje si vlasy a pozerá sa. Ja je akožto veľký introvert. Niekedy robím to, že som už nachystaný, mám kľúče vonom, smeti. A takto stojím a počúvam, kým niekto odíde preč. Až potom idem. To aj ja niekedy robievam. Lebo sa mi nechce proste stretávať s ľuďmi. Mne sa tiež občas nechce stretávať s ľuďmi. Preto to robím. Prečo vyzerám pre Boha zase, keby mi vybuchol fej na hlave? To už není možné. Inak som si všimla, že tu tie obrazy, niekto to musel posúvať. Pozri sa. Tieto ja sú... som sa včera trepol hlavou do tohto a posúval. Aha, no tak už chápem. Prečo ja som na to vyskúkal asi 15 minút a pozerám, že to, čo to je? Utekal som sa ponáhľal a som ho len tak... A ja už, že tu je nejaké paranormálne. Á, ty už išla si ten oný prístroj tam. No keby, že mám tie prístroje na vyhľadávanie duchov, tak ja už by som tu s tým ona blikala. Ja si to chcem kúpiť. Na Amazone to majú rôzne tieto detektory duchov a podobné blbosti. A ja sa vidím, ja stranovi dávam. A budem tu s tým lietať po bytovke. S tým počítam. A ja s tým počítam. No ma to zaujíma. No tomu ver, ja už som premyšľala na všetky, aké miesta pôjdem a kde to pôjdem všetko skúšať. Ak to budem robiť, tak to určite uvidíte, hej? Tuto moju novú záľubu. Jak proste deti na YouTube, čo videli video nejaké, tak my to musíme opakovať. Ale ja toto robím furt so všetkým. Fakt, ak si pribadám malé decko niekedy, ale to ťa zaujíma a to ti nedá. Mne to nedá proste, že nekašľam na to, na čo. Si hovorila, ne? Jak si minule mala... Ne paranormálne vyšetrovanie, ale krimi príbehy? Kde som mala krimi príbehy? No, keď si mala o 3. ráno noci. Čo sa tu strieľalo? No. No. Že vraj to boli iba tie rachoty či buchoty do Silvestra, ale podľa mňa nie, pretože to normálne znelo asi 3-krát po sebe a to posledné fakt znelo jak strelba, proste také, že puf, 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 puf. Dobre, tak toto úplne neznelo, ale chápame sa. No a zrazu proste pri vedľajšej bytovke, kukláči tam chodili okolo bytovky, potom tam došlo ďalšie policajne, mali kukle na hlava. To boli policajti. Čo mali kukle? Jasné, keď je minus 10. Mali kukle. To boli normálni policajti, to neboli tí, čo dávali... Dobre, nehovorím, že to boli neviem, jaký oné porad FBI. No ale proste došli, tam stali pod bytovkou, chodili, ne a tak, potom došli ďalší dvaja, potom išli do tej bytovky, tam behali. Ja vám senke tak dám nejaké zábery, pretože ja som to točila. Mm-hmm. A stala som tu za okrom o 3. v noci a hej, presne, Homara som budila, že poď sa pozrieť, proste tu sa niečo deje. To bol krimi príbeh. Ale vlastne oni potom iba prešli tú bytovku, vonku pod bytovkou sa začali smiať a potom odišli, no tak asi... Neviem. A neviem, dodnes neviem, či to bol zvuk pištole, alebo to bol zvuk nejakej tej zastranej silvestrovskej buchotavej rakety. Rád. Ale zase na druhej strane, keby naozaj tam niekto pištoloval, no, tak každý si povie, že to je dielobuch. No presne, ty máš dielobuch hlave. Ja mám inde. Ježiši Kriste, opravte obrazy prosím ťa, lebo... No. Ja si nemám si ešte variť kávu. Čo sa mi to s tými vlasmi deje? Prečo mám takéto vlasy vždy po celom dni? Sedím iba za tým počítačom? Čo, jak by som sa válala niekde v slame? Alebo čo, prečo mám také vlasy? Furt, hlavu chytáš asi na lebe. Omar už spí, takže budem sa snažiť trošku hovoriť tichšie. Ja som sa to práve pýtala aj na Instagrame, ale hovorím si, že sa to spýtam vás aj tu vo vlogu. Ak ma sleduje možno niekto, kto sa vyzná v nechtoch, alebo mi bude vedieť poradiť, tak budem samozrejme veľmi rada. Ako dobre viete, ja už si nejakú dobu teda robím gelaky, to znamená, že mám aj tú lampu a všetky tie vecičky k tomu. Máme rôzne gelaky, či už z drogérie, zo Šínu, ale deje sa mi to väčšinou pri všetkých, že keď si urobím ten gelak, on akože samozrejme vydrží niekedy týždeň, niekedy dva, Justy mi píše. Ale občas sa mi stane, a stalo sa mi to práve že aj teraz, že sa mi ten gelak tak odlúpi. A pritom som si ho robila asi pred 2 dňami. Tie ostatné zatiaľ ako držia, ale neviem, čo mám robiť inak, alebo čo možno vyskúšať, alebo čo si dávať možno ako nejaký lepší podklad, alebo čím to je, či sa to stáva aj vám. Neviem vôbec, čo robím zle, takže budem samozrejme rada za akékoľvek vaše tipy, rady, ako sa tomu vyhnúť. Takže ďakujem veľmi pekne. Ja si idem dopísať svoj to-do list na zajtrajší deň a idem si dorobiť necht.
Došiel mi balíček zo Shinu, mám ho akurát tu, pred chvíľočkou mi ho doniesol kuriér. Nechce sa mi na to teda točiť samostatné video, keďže je tam naozaj len málo produktov, tak vám to ukážem rovno tu vo vlogu. Sú tam teda aj nejaké veci pre Homara. No, práve... tam sú aj moje veci, áno, takže... práve som doletela, takže rovno vám ukážem aj to. Áno. Toto je pre Homara, sú to nejaké flaštičky, asi na tetovanie, alebo na nejaké tie... Áno, na zelené mýdlo. Len mi tu s tým nešuchci, s tým balíčkom, hej. Ja tu mám potom nejaké copy, sú to vlastne presne tieto isté copy, ktoré mám teraz momentálne na hlave. Ono je to na taký ako keby štípec, urobíte si svoj cop, prištipnete to na to a fakt to drží výborne. Ja tento teda už používam... Koľko ho mám? Možno to bude už aj mesiac. Od toho prvého obrovského nákupu zo Shein ho vlastne používam a preto som si ho objednala viacej, nech ho až tak neopotrebovávam, pretože samozrejme, keď to ako prečesávate alebo tak, tak sa to trošku ničí. Takže tých tu mám 4. Áno, mám tu 4 kusy vlastne iba týchto čiernych copov na štipec. Tá cena inak toho jedného bola asi 5 eur. Potom sú to takéto nejaké čierne, neviem, či to uvidíte, nožničky, to si opäť objednal Homar. To sú moje, to je na nitku. Aha, takže nožničky na nitku. Oh. Tu je taký svietiaci, neviem, ak sa to volá LED pás, alebo čo to je? Hej. Je to vlastne taká jak neónová žiarovka v kotúči, ktorú vy si môžete upraviť do rôznych nejakých tvarov a vlastne vám to potom bude svietiť, či už na stene, alebo tým niečo omotáte. No, je to v žltej farbe, mali tam teda rôzne farby, aj nejaké fialové, rúžové, neviem aké, takže to... Daj! Homar. No a poslednú vec, ktorú tu mám, sú myhalnice. A to som si tam brala takéto dva... typy. Ja som teda ešte nemala, takže som na ne zvedavá, ale vyzerajú pekne. Takže to je všetko z tohoto Shein nákupu, čo mi prišlo. Povedal si trochu odpočinúť, no. A keby som zaspal, tak ma zobuď. Tak na jar možno. Aha, dobre. Tak dám si budík, že na jar. Chcela som vám ukázať ten vlas, ako to vlastne vyzerá. Je to takýto dlhý cop. Ako môžete vidieť, tak ja to mám niekde asi takto. A takto nejak to vyzerá, že je v tom vlastne taký štipec, ktorý takto otvoríte a vlastne si to normálne pripnete po ten svoj cop. Takže má to fakt strašne jednoduchú vlastne tú aplikáciu, alebo to, jak to na tie vlasy dať. No, čo povieš? To je stratené vajíčko. To sa volá stratené vajíčko. Také spraviť neviem teda. Ja viem toho hodne, ale také vajíčko. Ono sa tak úplne roztečie, keď ho rozkrojíte na tom chlebíku. Ja to úplne milujem. Z Instagramového videa? No, povedzme. Koľko bodov? To má 10 bodov. Aj s tým zeleným. A tu čo sa deje? Tu sa robí veľkonočné upratovanie. Pre Boha živého, však je január. Ale William sa tu nechce vytuším, on uteká preč inak. Potom ho treba dať aj do kúpeľne. Všade ho treba. No, to je pravda. Ja som sa tak dobre najedla z tých avokádovo-vajíčkových toastov. Úplne to milujem a veľmi dlho som nerobila už to stratené vajíčko, pri tom to mám tak rada. Akurát tu teda sedím už u seba, idem si ešte spísať nákupný zoznam, pretože Homar vravel, že by zbehol do obchodu, takže mu pripravím zoznam, pretože budem opäť vlastne večer krabičkovať na nasledujúce 3 dni a uvažujeme nad tým, že by som možno spravila guláš pre chalanov. Dlho som to nevarila, takže asi spravím aj to. A tým pádom to sú moje plány potom na poobede minimálne hodinu, dve stráviť v kuchyni a variť, pozrieť si tam niečo. A to je taká moja forma oddychu, relaxu a mám to rada. Vždy sa na to tak teším po tých nejakých troch dňoch na to varenie. Mala by som sa ísť aj očesať a upratať si postel a potom dať Williama aj ku mne do izby. Nech to tu tiež prebehne, pretože tu mám veľa prachu a vlasov a všetkého po zemi. Práve som dovarila, akurát to nachádzam v kuchyni a keďže som krabičkovala, tak jak som vám hovorila, tak som toho robila trošku viac. No a robila som aj ten guláš, takže vám ho ukážem, Homar ho práve ochutnáva, takže sa ho potom opýtame, čo na ňo hovorí. Už je tu asi iba polka, hej, pretože som ho dávala do krabičiek, ale ja si myslím, že sa vydaril. No a mohol by si nám zreferovať, čo na ňo hovoríš. Je taký paprikový, hodne, ale dobrý hodne. Povedz mi, čo teraz robíš.
Čo robíš? Ja to znervozujem. No povedz do vlogu, čo si povedala Rihane. Ktorá porodila dieťa a preto pribrala. Počo si ja nepadala? Priznaj sa nám pekne do vlogu, čo si povedala Rihane. Pardon, že som si teba... Že si ma prirovnal k tuleňovi. To bol Lachtan. Lachtanovi, čo sa kúpilo obrne. Aké mám vlasy? Ostrihané. Čo ideme robiť? Tetovať ideme, všetko je pripravené, musím si dať ešte boty. No, ideme tetovať a ideme teda, ja vám to nebudem asi úplne ani točiť, ani ukazovať, pretože neviem ako, pretože ideme tetovať na zadnú stranu stehien. Ja už to mám teda také nápisy spravené, ale treba ich vyplniť čiernou farbou. Sme to teda raz robili, ale dosť to ako bolí, je to taký zdlhavý proces, takže ideme pokračovať v ďalších písmenkách. Ja tak vám sem potom šupnem aspoň fotku, že jak to vyzerá. No a ide sa tetovať. Chceš dáku hudbu alebo ticho? Asi ticho chcem. Alebo ja si budem hrať hry. Hubu? No to by som poprosila. Dnes totiž to úplne nemám svoj deň a proste nemám náladu na nič a na nikoho, takže práve preto sme vlastne vybrali dnes aj takúto formu aktivity, kedy aspoň dokončím to tetovanie, pretože už som to dlho chcela, aj keď pochybujem, že to dokončíme naraz, teraz. To sa rimovalo. Áno, takže myslím si, že spravíme asi len nejakú čas a opäť to potom necháme na inokedy. No, ale keďže mám dneska taký deň, kedy vôbec nemám na nič náladu, plánovala som teda aj niečo točiť a tak, ale vôbec sa na to necítim, tak práve preto toto bude taká forma oddychu, aj keď moc si pri tom neoddychnem, pretože to asi bude bolieť. Možno mi to dodá nejakú chuť do niečoho, keď to dokončíme a pôjdem tie veci porobiť, ale nechce sa mi. Môžeš sa presunúť na lôžko. No, tak ja už mám po tetovaní, ako bolesť to bola fakt poriadna. Neviem, prečo to na tom mieste tak bolí zozadu toho stehna. Ale kebyže to mám obodovať od 0 po 10, tak je to taká, no podľa mňa možno aj devina. Fakt to tam strašne bolí, ale ja už som tam predtým mala jedno tetovanie, takže možno ešte aj tým, že sa to vlastne pretetováva, tak je tá bolesť preto taká veľká. Teraz to ideme dať do nejakej fólie. Ja by som vám toto aj ukázala, ale je tam nadávka, mám to pod zadkom, ale normálne ma to vyčerpalo, takže budem sa asi najesť. A ty ako hodnotíš mňa ako zákazníka? Pohodne. Môžeš povedať pravdu. Ale to je iné podľa mňa, lebo pri mne sa vieš uvoľniť. Vieš, keď si u niekoho cudzieho, tak nedávaš až tak najavo, že ťa to bolí podľa mňa. To asi hej, no. Chudák, ten si vypočuje vždycky nadávky a všetko a výhrášky všetkého možného druhu, ale tak mne to pomáha proste pri tom pracovať ako, s tom. Ale to zas ne. Myslím, že to zas tam až nebol. Hej, občas aj to mi vyletí. No a mne to pomáha s tou bolesťou, no tak pardon. Vieš, že vždy, keď to dokončíme, ja sa potom už ukludním a poviem ti, že prepáč. Homár, poď sa pozrieť, ja akurát som dostriela video o Vinted nákupoch a dala som tam, lebo som tam ukazovala aj tvoj Instagram, pretože tam mám vestu, čo si vyrobil, a dala som tam aj tvoju fotku. Aha. Pozri. Čo povieš, som tam vybrala tvoju najlepšiu fotografiu. To som ja, hej. No. To kde si vyhrabala. To spravila umelá inteligencia, ale podľa mňa sa to podobá, a není to dobre? Si predstav, že niekto bude vidieť moje prvé video toto a on si bude reálne myslieť, že hen tak vyzerá. No tak očakávam správy na Instagrame. No ja si myslím, osobnou, že toto všetky babí z tohoto no, sa im rozklepú kolena, podľa mňa. No keby len kolena. No, tiež pravda. Ale podľa mňa to nemá ďaleko od pravdy, pozri, hej, no, toto. Tak som kedysi chodieval ako na také... Na také žúrky? Zábavy, no. A ja si mal také oblečenie? Hej, aby sa diskogula odo mňa odrážala. No. Keby sa ma nechal nárad vlasy, tak presne tak to by vyzeralo. Zazmeň tie oči totálne opuchnuté. Akurát som sadla sem do postele, pretože som doteraz sedela za počítačom a Homar sa vrátil z obchodu, lebo bol na nákupe, keďže zajtra budem variť. No a on chce tiež teda niečo pripravovať, takže si bol na to nakúpiť veci. No a doniesol mi sushi. Takže ja tu sedím opretá o radiátor, pretože sa zohrievam, lebo som nejaká zmrznutá dnes. A idem si dať sushi. Strašne sa na to teším. Oni tam teda predávajú v tom Lidli aj takéto väčšie boxíky. Tie si teda ja väčšinou brávam, pretože tie sa vyplatia viacej. V tomto malom máte povedzme nejakých takýchto 6-7 kúskov. Je tu aj sojovka, wasabi, je tam ten zázvor, ale ten standa ja nedávam, pretože to mi nechutí. No idem si to namixovať a idem sa najesť. A ešte tu mám energetia k tomu. Zažnem si svetlo a dám si dole tie okuliare, lebo zase ma to bude rozostrovať. Dnes je nedeľa a dnes teda Homárovi končí jeho termín na splnenie prvej výzvy. Kto ste sledovali aj minulý vlog, alebo kto nás sledujete na Instagrame, ja vám sa šupnem náš naostro Instagram, tak viete, že Homár vlastne prehral stavku, to znamená, že teraz plní takú celoročnú výzvu, kedy každý týždeň odo mňa dostane nejakú novú úlohu. No a vlastne musí to ako natáčať, to znamená, že všetky tieto videá o tom, či splnil výzvu, nájdete na našom Hero Hero, kde nás nájdete ako naostro podcast. No a tento týždeň plnil prvú výzvu, kde sa musí
musela dať do role troch influencerov a tak trošku sa zahrať na dve ženské influencerky a na jedného mužského influencera. Ja už som tie videá samozrejme videla, dosť som sa zasmiela a teda už sú práve aj na tom Hero Hero. No a zajtra ho vlastne čaká nová výzva, ktorú opäť budem uverejňovať na našom Instagrame, takže koho vás to zaujíma, tak nás tam jednoznačne sledujte. No ja sa idem teraz najesť a zároveň som sa rozhodla, že tento vlog aj ukončím. To znamená, že nezabudnite ma sledovať na Instagrame, inak ešte stále tam prebieha súťaž do 20. januára o nejaké kozmetické produkty, o taký ako čistič na pleť, takže ak také niečo by ste chceli získať, tak sa určite do tej súťaže zapojte. To je odo mňa všetko, ja vám ďakujem za sledovanie tohoto vlogu, dúfam, že sa vám páčil. Budem veľmi rada za akúkoľvek spätnú väzbu alebo komentár, čokoľvek. No a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Takže pekný zvyšok dňa, rána, večera a ahojte.